Vítajte, dnes sa pozrieme na jednu rastlinu, takú, ktorú asi všetci poznáme, ale skôr z tej nepríjemnej stránky, prhľava dvojdomá. Presne, tá, čo tak nepríjemne prhli, však? Áno, tá. Ale ona má aj skryté kvality, o ktorých sa možno až tak nehovorí. Často ju naozaj berieme len ako burinu. A pritom má za sebou fakt dlhú históriu, napríklad v tom ľudovom liečiteľstve. A práve preto sme si povedali, že sa na ňu pozrieme bližšie. Áno, a zameriame sa hlavne na jednu formu jej využitia, na prhľavovú tinktúru, ten koncentrovaný extrakt. Presne. Ale nebojte sa, spomenieme aj iné veci ako čaj, alebo ako sa používa napríklad v kozmetike. Prejdeme si, čo sa o nej vie, aké má zloženie, účinky. Výborne. Tak poďme na to, čo to vlastne tá prhľava je, pre tých, čo by ju náhodou nepoznali detailne. No, je to trvalka, nájdeme ju skoro všade, kde je taká vlhšia, úrodnejšia pôda, okolo plotov, v záhradách, pri cestách. A dorastá aj dosť vysoko, nie? Niekedy aj vyše metra. Áno, áno. A typické pre ňu sú tie jej prhlivé chlpky. Odborne sa volajú trichomy. Sú na stonke, na listoch. A tie sú zodpovedné za to pálenie však. Presne tak. Fungujú ako také miniatúrne ihličky. Keď sa ich dotkneme, štyčka sa odlomí a do kože nám streknú taký koktail látok. Je tam histamín, serotonín, aj acetylcholín, kyselina mravčia. Fíha, to je celkom premyslené od tej rastliny. Ale čo teda skrýva vo vnútri, okrem týchto, povedzme, dráždivých látok? A to je práve to zaujímavé. Prhľava je doslova nabitá živinami. Ako keby malá zelená multivitamínová tabletka. Naozaj? A čo konkrétne? No je tam veľa vitamínov. A, C, K, aj B-komplex, potom minerály, hlavne železo, vápník, horčík, draslík, plus chlorofil, flavonoidy, čo sú silné antioxidanty. Proste je toho naozaj dosť. Páni, to znie fakt dobre na takú obyčajnú búrinu. Poďme teda k tej tinktúre. Spomínali sme, že je to koncentrovaný výťažok. Znamená to teda aj silnejšie účinky? V princípe áno, koncentrácia hrá rolu. V tej tinktúre sú tie účinné látky, povedzme, zhustené. A tie účinky, ktoré sa prhľave pripisujú, sú naozaj rozmanité. Aké napríklad? Veľmi často sa spomínajú jej protizápalové vlastnosti. Sú poznatky o tom, že by mohla pomáhať pri problémoch s kĺbím, artritída, reumatizmus, ale aj pri dne, či dokonca pri zápaloch nervov. To je zaujímavé. A čo ešte? Často počuť o prhľave v súvislosti s krvou a detoxom. Áno, to je ďalšia veľká oblasť. Vďaka vysokému obsahu železa a tiež vitamínu C, ktorý pomáha tomu železu sa vstrebať, je skvelá na podporu krvotvorby, pri anémii napríklad. No a ten detox prhľava podporuje činnosť pečenia a obličiek, čo sú naše hlavné čistiace orgány, a má aj močopudné, teda diuretické účinky, pomáha vyplavovať odpadové látky, podporuje zdravie močových ciest. Takže môže pomôcť aj pri, povedzme, opuchoch? Áno, pri zadržiavaní vode v tele. Dokonca sa skúma aj vplyv extraktov z koreňa prhľavy pri problémoch s prostatou u mužov. Samozrejme, to už je špecifickejšie. Rozumiem, ten záper je naozaj široký. Ešte niečo dôležité? Určite spomína sa aj podpora trávenia a metabolizmu. Niektoré štúdie naznačujú, že by mohla mať aj antialergické účinky, napríklad pri sennej nádche. Fakt, to by bolo skvelé. A dokonca sa skúma aj jej možný vplyv na hladinu cukru v krvi a na krvný tlak. Ale tu treba byť opatrný, hlavne ak niekto užíva lieky. Celkovo, povedzme, posilňuje takú tú prírodzenú obrannú schopnosť. Dobre, a keď už hovoríme o tinktúre, ako je to s dávkovaním? To je asi dôležité. Pri tinktúre je to vždy o kvapkách. Zvyčajne sa odporúča tak 20-30 kvapiek, možno 2-3 denne, najlepšie rozriadiť ich vo vode. Ale vždy treba pozrieť konkrétne odporúčanie na flaštičke. Jasné. A ak by sme to porovnali s čajom, ten je asi jemnejší. Určite. Čaj je vodný výluch, je jemnejší. Potom sú ešte kapsuly alebo prášky, tie ponúkajú presné dávkovanie. No a nesmieme zabudnúť ani na vonkajšie použitie. Myslíš na vlasy? Presne. Oplachy proti lupinám, proti vypadávaniu vlasov, alebo sa pridala do šampónov aj do krémov na problematickú aknóznu pleť, opäť pre tie protizápalové účinky. Fajn, ale keďže tá tinktúra je koncentrovaná, asi treba spomenúť aj nejaké riziká však. Jednoznačne. Ako pri všetkom, čo má silnejší účinok. U niektorých ľudí sa môže objaviť alergická reakcia, svrbenie, vyrážka. A keďže je močopudná, pri naozaj dlhodobom a nadmernom užívaní, ak človek málo pije, teoreticky by mohlo dôjsť k nerovnováhe minerálov. A čo tie lieky, ktoré si spomínal? Interakcie?
Áno, toto je veľmi dôležité zdôrazniť. Prľava môže interagovať s niektorými liekmi. Hlavne s liekmi na riedenie krvi, ako varfarín. Potom s liekmi na vysoký krvný tlak. Môže ho ešte viac znížiť? Presne. Alebo s diuretikami môže zosilniť ich účinok. A tiež s liekmi na cukrovku. Takže ktokoľvek, kto berie nejaké lieky pravidelne, by mal použitie prľavej tinktúry určite, ale naozaj určite, prekonzultovať so svojím lekárom alebo lekárnikom. Rozumiem. A tehotenstvo, dojčenie, deti? Tam je tiež potrebná opatrnosť. Nie je dostatok spoľahlivých údajov o bezpečnosti počas tehotenstva a dojčenia. A u malých detí treba brať do úvahy aj ten alkohol, ktorý tinktúra zvyčajne obsahuje. Dobre, ďakujeme za tieto dôležité upozornenia. Takže, ak by sme to mali tak zhrnúť. Prhľava, táto rastlina, ktorú máme často prialo pod nosom a možno ju prehliadame, má naozaj zaujímavý potenciál. Presne. A tá tinktúra, ako je koncentrovaná forma, môže byť zaujímavým doplnkom napríklad na podporu kĺbov, detoxikácie, krvotvorby. Áno, ale ako sme povedali, s rozumom a informovane. A možno taká myšlienka na záver. Naši predkovia si prhľavu cenili. Dokonca aj niektoré zvieratá, vraj napríklad dudok, ju inštinktívne využívajú. Zaujímavé. No a otázka je, či my v tej našej modernej dobe neprehliadame hodnotu takýchto bežných rastlín okolo nás, len preto, lebo sme im dali nálepku burina, čo všetko nám možno uniká.